čo teda je úplnou raritou v rámci Slovenska, tak to je možnosť uzatvárať si tieto zmluvy online. To znamená, že toto je napríklad formulár, ktorý my máme a funguje to veľmi jednoducho týmto spôsobom, že si tam zadáme cieľovú sumu, napríklad 30 000 eur. Výšku splatky si dáme tomu tých 50 dáme. Klikneme ďalej. V tom deň máme, že prvá splatka je 1550, ďalej tam budeme dávať tých 50, tu zatvárame online a hneď tuto vieme naťukať meno klienta a tým pádom klientovi následne odchádza do e-mailu zmluva, ktorá je právne platná, ktorá ako náhle bude uhradená, dostane ten klient do e-mailu aj prístupové údaje a do SMS k tomu príde heslo, čiže vlastne rovno vlastne vie s tou zmluvou disponovať. Treba túto zmluvu podpisovať nejak pred notárom alebo tak? Túto elektronickú zmluvu nie, táto zmluva spĺňa všetky právne náležitosti na to, ktoré teda spĺňať má. Pokiaľ sa jedná o bonusovú zmluvu, tak tú bonusovú zmluvu, keďže sa jedná o mimoriadnu akciu, tak tu riešime tým spôsobom, že s klientom vypíšeme online formulár,